Ale keď sa pozrieme na trhy, ktoré už majú za sebou že stáročia stability, napríklad Spojené štáty, tak v Spojených štátoch to rastie 3,8% ročne. A to sú mzdy a inflácia, sorry. A vlastne ja hovorím, že tie byty budú rásť trošku rýchlejšie, a, ale treba sa asi aj dívať, že v ktorých regiónoch to je, hej, že budú rásť rovnako byty po celom Slovensku, alebo si vyberáš povedzme podľa vývoja počtu obyvateľov, že kde budeš investovať. Tak také dve základné kritériá, ktoré si uvedomujem, je, že výnosové percento, čiže je pre mňa výnosové percento veľmi dôležité, ale na druhej strane je pre mňa aj dôležité vývoj počtu obyvateľov v danom meste, čiže snažím sa z tohto pohľadu nekupovať v mestách, kde počet obyvateľov klesá, alebo úplne jednoduchá otázka, že na konci komu ten byt prenajmem alebo predám. Čiže pre mňa sú dôležité teda mestá, ktoré majú stabilný počet obyvateľov, prípadne ten počet obyvateľov narastá.